Čaute kamoši, momentálne je krátko pred 6 hodinou ráno a ja som v Bratislave, ale vyrážam dneska do Komárna. Dneska to bude taký deň so mňou, také zaujímavé videjko možno, trošku vlog a ukážeme si jedno veľmi dobré fitko, idem za kamarátom vlastne, on tam chodí vás cvičiť a to fitko vyzerá úplne ako v Amerike proste. Taký veľmi dobrý štýl to je a neviem či vôbec na Slovensku, že takéto nejaké podobné fitko je. Veľmi dobre to vyzerá na fotkách, určite si na to hodíme nejaké hodnotenie. Takže vás zoberiem so sebou celý deň a potom sa isto pôjdeme niekam nájsť, takže vyskúšame aké reštaurácie v Komárne, to si tiež ohodnotíme. No ale teraz už sa ponáhľam, pretože za nejakú polhodinku mi ide vlak, takže bežím na stanicu, beriem veci, statiu. Samozrejme, like a odber sa dáva ešte pred pozeraním videa, takže tam hneď dole klikajte a ideme na to. Trošku, že dvojposchodový vlak, kamoši. Pozrite, aký výhľad. Takže idem si asi vyťahnuť notebook, dám si nejakú prácičku, pretože pôjdem asi teraz, že hodinku aj 10 minút možno do Nových Zámkov, potom sa prestupuje na Komárno. Takže mám asi tak hodinu a pol celkovo času na nejakú prácu, možno striedanie nejakých videí, musím asi niečo ešte pripraviť na YouTube, takže sa idem do toho pustiť. Kamoši, takže už sa nachádzam vo fitku a vyzerá to tu akože dosť brutálne zatiaľ. Dal som si už rovno citrulín a nejaký kreatín a je to tu fakt, že také akéby americké fitko, proste tak je to tmavé, je to úplne super. Budú tu majú tiež dosť podobné, ak máme 7-7, že vrej tu chodí aj DJ. No dneska teda ideme, že ramena, dáme asi aj ruky, takže nejaký bicak, tricak a počas toho tréningu sa na to vyskúšam nejako, pokúsim nejako zhodnotiť. Vidím už teraz, že tu majú kopec strojov, nejaký zaujímavý, čo som ani v živote možno nevidel alebo neskúšal. Takže si to odskúšam aj teda, čo tu bude a hlasme sa teda potom. Aj to tu je celkom obrovské, podľa mňa asi tak možno 3-4 krát väčšia ako 7-7, čo som dosť prekvapený. Kamoši, musím povedať, že celkom dobrý stroj. My máme u nás 7-7, tiež takýto nejaký podobný na ramena. Ale tam sa mi to až tak nepačí a pritom to sú že celkom americké stroje. A na tom sa celkom dobrý cvičí. Mám z toho taký pocit, že asi tam môžete naložiť takú väčšiu váhu. Teraz tam máme 40 kg vlastne na strane. To si dáme ako prvý cvik na tie ramena, namiesto možno jednoručiek. A potom si asi dáme nejaké pumpovacie možno na tie bočné ramena, na zadné. Uvidíme, jak to pôjde. Ale musím fakt povedať, že tie stroje sú mega dobré. To mi to páči. Na video, že niektoré tie stroje sú na ramena také, že ono to ide úplne nejak blbo. Takouto draho, vieš, že ti... Však myslím, že aj v tom Form Factory bol taký nejaký stroj jeden, nie? Vieš, nejak blbo úplne išiel. Čiže toto sú všetko hammer stringy iba? Nie, máš to aj techno a ešte sú ešte jedna značka. Aha. Kamoši, takže máme tu samovú sulekovú mašinu. Ideme vlastne druhý cvik na tie ramena, upažovanie na kabloch. Ja som ešte včera ramena, takže to asi nebol najlepší nápad. Dneska ramena tiež, ale nevadí. A potom sa pracujeme asi na tie ruky. Takže samozrejme do zlyhania nejaké dropsety pôjdeme a tak. Môžeš povedať, že čo sa ti na tomto fitku asi tak najviac páči? Keď si sem možno došiel, že prvýkrát, alebo však vlastne ty už dlhšie cvičíš, takže by si povedal, že tu je fakt, že také dobré oproti iným fitkám. No, je to taká trošku iná atmosféra oproti tomu, čo to bolo predtým. By som povedal, že viac také bratislavské, alebo viac také, že do sveta je to, lebo sme síce v Komárne, ale necítim sa tu byť ako v Komárne. Takže novšie stroje, dobré svetlo. Hej, proste je to tu väčšie, tmavé. Lepšie stroje, osvetlenie je tu brutálne, kúpa je tu fajn a je to také krajšie na Instagram, by som povedal. Jasne. Keby to máš ohodnotiť od 1 do 10, všetko, že hudba, atmosféra, jak sa ti tu cvičí. Cvičí sa mi tu, že asi na desinu, to je super a atmosféra, svetlo,
8,5, 9. Keby to porovnáš napríklad s tými bratislavskými pítkami, čo si navštevoval, pán Fitness Form Factor, asi lepšie, nie? Z tých väčších, tak by som to porovnal v takej 3-6-5, alebo to, čo ty hovoríš, tej 7-7, tak asi také niečo. Takže kamoši, musím aj apelať, že to fitko je veľmi super. Akože poviem vyzerovo reálne tak 9 z 10, 9,5 z 10. Tá 7-7 asi na Slovensku jedine tak vyzerá poviem lepšie, lebo tam máme aj také, že LED svetielka. Ale zase tu tým, že je také, že biele svetlo všade, tak väčšinou, že všade vyzerá, že dobre. V tej 7-7 tam je to také, že niekde proste je to svetlo úplne na nič a niekde je úplne super. Ale tu je to asi také, že všade to proste vyzerá dobre. Takže podľa mňa priestory 9, 9,5 z 10 by som povedal. Hudba je tu veľmi podobná ako 7-7. A možno sa mi toto ešte aj viac páči, pretože tu tá hudba není až taká úplne nahlas. Pretože v tej 7-7, tam keď chcem niečo natáčať na kameru, tak proste to sa tam nedá, lebo tam je to extrémne nahlas. Ale tu je to také príjemné v pohode, že keď tu mám ten mikrofón, tak môžeme niečo povedať a budete to počuť. A stroje to sú tiež veľká výhoda, pretože ich tu je oveľa, oveľa viacej, jak v mojom fitku. A sú tu aj také, na ktorých som proste nikdy necvičil, takže myslím, že tu máte oveľa viacej možností. Takže celkovo by som tomu dal asi tak 9 z 10 dobrých. Aj ľudia to vyzerajú, že sú celkom v pohode, nie je to tu až nejaké extra plné. Takže 9 z 10 by som povedal. A na Slovensku, keby to mám ohodnotiť, tak asi na prvom mieste by som povedal, že je tá 7-7, kam ja chodievam, to sa mi najviac páči. Potom druhé miesto, podľa mňa bude asi, že Fita v Prešove, čo som tam raz natáčal video. A tam je tiež také veľmi dobré fitko, extrémne dobré svetlo tam je. A potom asi to tretie miesto sa bije, podľa mňa toto fitko s tou 3-6-5, by som asi tak povedal. Takže určite to bude jedno z najlepších fitiek na Slovensku. Skinny tie and a cuff type. He gonna make breakfast. You walk around naked. Ľudia, veľa z vás sa ma pýtalo hlavne na Instagrame, že ja mám toto tričko. Takže sledujte môj Instagram, pretože raz za čas tam mám zľavu na MyProtein veci, celkom veľkú, okolo 40-50%. Sa vám určite oplatí, takže ak chcete mať takéto pekné trička, tak sledujte môj Instagram, dám tam občas nejaký zľavový kódik, raz, možno za 2 týždne, a môžete to využiť. A samozrejme aj že na suplementy, nielen oblečenie. Pôjdeme teraz bicak. Neviem prečo som aj hovoril toto Dušanovi. Tým asi, že som v diete, že mi trošku vystúpili žily. Tak ja, jak idem proste cvičiť s veľkou tyčou bicak, alebo aj takto, že s kladkami, tak jak keby cítim, že jak idem hore, keby mi tam tá žila nejak preskakovala, ja neviem prečo, je to taký nepríjemný pocit. Na jednoručku sa mi to vôbec nestáva, ale len túto nakladka, ale tak to je jedno. Dám si tam nejakú ťažšiu váhu a ideme to proste napumpovať. Kamoši, dajte mi vedieť, či som jediný, kto cez tréning vypije tak podľa mňa reálne, že 3 litre vody. Ja furt po každej sérii proste si dám asi tak, ja neviem, 3-4 vody a normálne sa mi bieže stáva proste na tréningu, že behnem si do šatne a že naplním si takýto litrový shaker možno 3 krát za jeden tréning. Takže dajte mi vedieť, či som sám, alebo že aj vy to tak robíte. Bo mi potom príde, že mám takú lepšiu pumpu z toho, neviem, jak je to možné, ale že keď pijem dosť počas tréningu, takže tá pumpa je nejaká lepšia. Thank you.
neskutočný bicek. Čo ti dáva? Strašne dobrá hudba tu je. Dneska bude Ibiza Party DJ. Čo teda, toto fitko má live DJ-ov. Občas, aspoň tak raz do mesiaca. Je to veľmi zaujímavé, pretože nikde inde som sa s tým ešte nestretol. Iba v Davidovej 7-7. A som zvedavý, no. To je všetko. Zaberáme normálne, že polovicu asi jednoručiek. Dosť zle to vyzerá, takže asi budeme končiť. Tu asi tak, neviem, 15 metrov alebo 10 metrov jednoručiek a my tu vlastne na polke máme kameru. Mám to aj natočím na iPhone. Takže asi bolo na mieste už sa spratať, nie? Hej, no, už by sa patrilo. Tu sme my a tam je kamera. Dobre. Mošiu som zistil, že na čo sa mi toto pitko podobá. Ak viete, tak v Amerike je Zoo Culture. Zoo Culture. Kámo, to je úplne, že rovnaké fitko, to skopírovali podľa mňa. Zóna. Máte celkom v pohode, lebo aspoň sa tu môžete rozsvičiť. Aj tu môžete robiť výpady a asi tu býva plná, že aj málo ľudí. Už ešte máte tu aj takéto zrkadlá, asi si tam horšie svetlo, ale tak môžete si tu aspoň vyskúšať ten nejaký pozing. A dáme ešte asi nejaký pozing všetko teraz. Trošku, že pumpa pred pozou. A inak musím povedať, že tieto šatne podľa mňa oveľa lepšie vyzerajú v tej 7-7. Dáme to také nejaké svetlé. A hlavne, že tam sú hrozne malé šatne. Ešte k tým šatňam som sa chcel vyjadriť, čo som nestihol. Že poviem, to tu veľmi dobre vyzerá. Kamo 7-7 máme úplne že malé šatne. Práve to. A tam je vždy problém proste, že si nadať veci, lebo tam je len jedna taká stredová, ale akože lavička. A to je vždy proste plné. No kamaráti, takže už je večer, som v Bratislave doma a dneska to bolo úplne super. Som si vlastne pred pár minútami hovoril, že ja som vlastne zabudol zatočiť ten záver. Takže teraz to tu máme a vlastne potom ste asi poslednú scénu videli, jak sme sa boli nájsť v takej jednej pizzerii. Bolo to tam inak, že dosť dobre. Netočil som tam úplne že recenziu na to jedlo, ale bolo to veľmi dobré. Tá pizza naozaj tak 9 z 10 by som povedal, že mohla byť naozaj úplne super. Reštaurácia, že vraj nejakú novú otvorenú to majú. Pozme ešte boli pozrieť Komárno, že ak to tam cca vyzerá nejak na námestí a takto. Veľmi pekné mesto, musím povedať, vôbec som nečakal, že to bude tak dobre vyzerať. Fakt to bolo také pokojné mesto, veľmi dobre to vyzeralo. Ten gym hodnotím veľmi, veľmi pozitívne. Určite to bude jeden z najlepších gymov vôbec na Slovensku. Atmosféra, hudba, úplne, úplne všetko. Aj to, že sa tam dalo natáčať hlavne s tým mikrofónom. Že tým hlavne, že teraz chodím do tej 7-7, čo je podľa mňa najlepšie fitko na Slovensku. Fakt to tam vyzerá úplne super, aj tak, ale keby som chcel natáčať video takto na YouTube, tak ma až tak dobre nepočujete, pretože tam hrá extrémne, extrémne nahlas hudba. Ale hen tam aj tá hudba bola že veľmi dobrá, že som vlastne nepotreboval slúchadla, fakt tam proste dobre hrali a aj tá hlasitosť bola úplne ideálna. Že nebolo to nejak extra nahlas, takže ste ma počuli, čo hovorím na ten mikrofón. A tie zábery tam boli fakt brutálne. Takže úplne taký vibe to má ako také americké fitko. A keby ste náhodou chceli, tak vy čo ma pozerať, ste z nejakého iného mesta, kde máte nejaké fitko, tak mi kľudne napíšte, že nech tam prídem. Došiel by som tam, dal by som tam nejakú recenziu, že ak sa mi to páči, čo sú tam nejaké plusy a minusy. Možno by to bolo také zaujímavé, že som práve išiel že do toho vášho fitka. No a v tomto videjku som sa ešte chcel nakoniec trošku s vami porozprávať o takej mindsetovej téme možno, pretože som si všimol poslednú dobu na ľuďoch nejak v okolí alebo aj na sociálnych sieťach, keď mi píšu možno do komentárov a tak nejaké veci, tak som si všimol, že ľudia aj chcú akože mať nejaké ciele alebo že majú nejakú tú víziu, že čo by chceli možno od života, či už nejaký fitness cieľ alebo celoživotný nejaký cieľ, ale nie sú reálne ochotní pre to niečo spraviť. Myslia si, že proste tie ich ako keby veľké sny alebo veľké ciele, ktoré majú, že sú veľmi ľahko dosiahnutelné a potom keď príde tá tvrdá realita, že to skúšajú a stále to nejde, možno prejde pár mesiacov, pár rokov a stále proste to není tam, kde by to chceli mať,
nech už to je čokoľvek, tak potom sa na to vykašľú, pretože si myslia, že na to nemajú. Tá jediná asi dôležitá vec ohľadom toho, že dosiahnu nejaké tie ciele alebo zapracovať na niečom, niečo zlepšiť, či už je to postava, alebo tá myseľ, alebo hocičo iné, tak je, že uvedomiť si, že to bude tvrdá práca a že nebyť nikdy lenivý. Mám napríklad 100 kg extrémnu nadvahu a potrebujem schudnúť. A teraz si poviem, že no, chcel by som mať, že čo aj do mesiaca 80 kg. Proste to je nereálne schudnúť 20 kg za jeden mesiac. No a niekto si tak povie, dobre, že dám tomu mesiac, ak tých 20 kg neschudnem, tak sa na to úplne vykašlem. A viete, to je proste o tom, že ten človek sa prejedal, dajme tomu 10 rokov v kúse, aby sa dostal, viedol, aby sa reálne že viedol na takúto váhu 100 kg, a potom to chce behom jednoho mesiaca všetko ako keby navrátiť späť. Všetky tie roky, ktoré sa úplne že zle stravoval, tak chce to za jeden mesiac navrátiť späť. A takto to vôbec nefunguje. Vy keď niečo chcete od života, tak musíte dať do toho tú svoju pozornosť a fakt sa snažiť proste o tú jednu vec. Takže pamätajte si z tohoto videa tú hodnotu, ktorú vám teraz dávam, že ak niečo chcete a fakt vám na tom záleží a vie vám to zmeniť život, tak nezláknite sa toho, ak musíte preto spraviť niečo viac, ako ste možno ochotní spraviť, pretože vždy to bude stať viacej, ako sú ľudia ochotní dať. Takže dúfam, že vás to trošku nakopilo takto na večer, že vás to motivovalo v čomkoľvek. A samozrejme, ak máte záujem o tréningové plány, prípadne jedálniček, nájdete všetko samozrejme v popise videa. Ja vám s tým veľmi rád pomôžem, ak chcete zmeniť tú postavu, pretože už mám tie skúsenosti, viem, jak to spraviť a stačí, že len vy sa rozhodnete, že to chcete spraviť tiež. A proste dvom sa pôjde ako keby ľahšie k jednomu. Takže ja vás namotivujem, ja vám pomôžem. Vystačí, že len to, čo budete mať napísané v tom pláne, len dodržíte a výsledky na seba nenechajú dlho čakať. Takže priatelia, ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie tohto videa. Ak sa vám páčilo, samozrejme hoďte tam like a odber dole. Nech takéto videa nezmeškáte ani na budúce. Vidíme sa. Čaute.